Zavrasí. Kámo, sorry, že som toho krpca nazval Kripel. Fajka mieru? No jasné. A nehovorím Kripel. Mňa sere proste, že si na ňo taký zaťažený. Ale veď ja sa mu snažím len pomôcť, to je celé. Ale zabúdaš na starých kamarátov. Ty čo máš menštruáciu, čo žiarlíš? A čo mám byť, aj ja Kripel, alebo čo? Vieš, čo dneska spravil? Počúva ma, išli sme od toho liečiteľa, kde bol. A on normálne, išli sme cez prechod, tam bola taká babka a on ju zodvihol a preniesol na druhú stranu. Počúvaj, s tým nemohol ani pohnúť. Tiež som to povedal, ale normálne ju zodvihol ako nejaký superhrdina. Ty chceš povedať, že na základe nejakých ihličiek a mastičiek sa mu zázračne vrátila sila? Áno. A točil si to? Na čo? Dežo, ale fakt ti hovorím pravdu. Neklamem teraz. No keď má tá mastička také zázračné schopnosti, tak potom by si mohol jednu, vieš? Jakože, že by sme jednu ukradli? No. Hej? No nie. Ale veď požičať som myslel, tak čo si dneska nejaký sťahovačný, nie? Odkedy si kryp... Jeho kamoš. Žiadnu mastičku nebudeme kradnúť. To je pod našu úroveň. Ale dobre. Veď sa nerozčuluj ti. Praskne cievka v mozgu a budeš aj ty krypiel. Si ju kúpim, no. Nie na predaj. Dokáže s nimi vraj liečiť len on. Prosím ťa, to je bullshit, sa robí zaujímavým. Vieš, ako si ich stráži? A asi vie, prečo to robí. Ty máš čo dnes? Ti stúpol estrogen, alebo čo? To len napadlo, nie? Dežo, opováž sa ukradnúť tú masť. S týmto fakt nechcem mať nič spoločné. OK. Rozumieš? Áno.